Dávno pradávno v jednej dedine, v bohatej chalupe, žila žena s dcérou a dievčatkom, ktoré bolo sirota. Táto dievčina sa volala Ela. Celé dni ťažko pracovala. Starala sa o zvieratka v gazdovstve, obrábala záhradu a krásne priadla tenkú rovnú niť na kolovrátku. Dedinčankina dcéra, lenivá a zlá, vyčíňala. Všetkým samej zlé veci stvárala. Raz stiahla z vretienka pradeno, s ktorým sa Ela dlho trápila a hodila ho do potoka. Chcela, aby sa matka nahnevala na úbohú sirotu a aby jej dala nejaký prísny trest. Úbohá Ela sa veľmi bála hnevu prísnej macochy a bolo jej ľúto krásnej priadze, ktorej venovala toľko úmornej práce. Preto sa rozhodla, že pôjde popri potôčiku a snáď nájde utopenú priadzu. Hoci sa veľmi bála, vybrala sa touto cestou. Zrazu sa ocitla pri veľkej kamennej stene a uvidela tam tajné dvierka. Otvorila ich a odrazu sa dostala do začarovaného sveta. Bola na horskej lúke uprostred tráv, kvetov a stromov. Bála sa vrátiť do domu prísnej macochy, nuž sa rozhodla, že ostane v začarovanej krajine a azda tu nájde nejaké východisko zo svojho trápenia. Začala putovať po nádhernej krajine. Onedlho prišla k veľkej peci na chlieb. Bola rozpálená až do červena. Pecníky chleba krásne upečené pišťali a ľudským hlasom prosili dievčinu, aby ich povyberala z pece. Ela vybrala pecne a zachránila ich pred istým spálením. Kráčala ďalej. Na raz cesti uvidela obrovskú, krásnu starú jabloň. Na jej konároch bolo toľko utešených zrelých jablk, že sa išli dolámať od ich ťarchy. Jabloň poprosila dievčinu, aby ju oslobodila od toľkej ťarchy a pooberala z nej jablká. Ela bez váhania splnila jej žiadosť a jablom jej prejavila obrovskú vďačnosť. Čím hlbšie Ela kráčala do začarovanej krajiny, tým bolo chladnejšie. Napokon sa dostala na veľkú lesnú poľanu zasypanú snehom. Pri zľadovateľom potoku stal krásny dom s kopou snehu na slamenej streche. Dievčinu veľmi zaujal tajomný dom, rozhodla sa, že vojde a poprosí, aby ju prichýlili, lebo už bola unavená z dlhého putovania. Zaklopala na dvere a vošla dnu. Vo veľkej a teplej miestnosti vyhriatej kozubom sedela veselá starenka. Milo privítala malú pútničku a ponúkla jej službu v dome. Mala sa starať o psa a mačku, upratovať celý dom. Jej najdôležitejšou povinnosťou však bolo každodenné vytriasanie vankúšov, aby z nich lietalo perie. Starenka z čarovnej krajiny bola pani Zima. Keď sa jej vankúše prášili tak silno, že lietalo perie, vtedy na polia, lesy a ľudské obydlia padal hustý biely sneh. Dievčina bola veľmi svedomitá a pracovitá. Preto starostlivo opatrovala psa, mačku, upratovala celý dom a s najväčším zápalom prášila páperové vankúše. Pani Zima sa spokojne usmievala a bola veľmi rada, že našla takú milú, starostlivú a pracovitú slúžku,
ktorá bola vždy veselá a mala dobré slovo pre každého vtáčika a zvieratko. Nikdy sa nežalovala na to, že by mala priveľa povinností. Jej služba trvala rok. Keď sa rozhodla, že sa vráti k macoche a jej dcére, usmiata pani Zima jej prikázala postaviť sa pod slamenú strechu a nastaviť zástierku. Vyriekla zaklínadlo a dievčine sa začal sypať do zástiery dážď ťažkých zlatých mincí. To bola odmena za vernú službu, za opateru psa, mačky, ale najmä za starostlivé vytriasanie vankúšov. Štedro odmenená dievčina vykročila na cestu domov, do domu, kde stále bývala macocha so svojou lenivou dcérou. Kráčala cez hory a lúky, až sa dostala ku kamennej stene s dvierkami. Rozlúčila sa s krajinou posledným úsmevom a prešla cez dvere. Kráčala popri potoku, až kým nedošla k macochinmu domu. Veľmi ich prekvapilo, keď ju uvideli stáť na dvore vysmiatu, ako drží v zástierke obrovskú hrbu dukátov. Zlá dedinčankina dcéra sa začala vypytovať, ako získala také veľké bohatstvo, a keď si s matkou vypočuli, čo im Ela porozprávala, hneď sa rozhodli, že aj vlastná dedinčankina dcéra musí ísť do služby k pani Zime, aby získala veľkú hrbu zlata. Nuž, lenivá dievčina sa vybrala popri potoku, až našla stenu s tajnými dvierkami a vybrala sa k pani Zime. Cestou síce zbadala pec na chlieb, no nepovyberala z nej pecne chleba. Aj neskôr odmietla pomoc jabloni a neobrala z nej ovocie. Pani Zima ju prijala do služby, ale lenivej dievčine sa nechcelo robiť. Neupratovala dom, nekrmila psa ani mačku, ale najmä neprášila vankúše. Len netrpezlivo čakala, kedy sa jej skončí služba a pani Zima ju odmení hrbou zlatých mincí. Konečne prešiel rok. Pani Zima odprevadila dievčinu na verandu. Prikázala jej, aby zastala pod odkvapom zo slamenej strechy a vyriekla čarovné zaklínadlo. A vtedy sa zrazu ocitla v hustej bažine aj so žabami. Veľmi zahambená a skrúšená sa vrátila domov k matke. Nepriniesla hrubu zlatých dukátov. Vyzerala strašne. Smrdela od bažiny a šaty mala špinavé od slizu. Plakala veru. Vyrozprávala pracovitej Ele, ako vykonávala službu u pani Zimy a aký za to dostala trest. Konečne pochopila, že konala nesprávne. Nemá sa pohrdať prácou a dať sa obsluhovať inými. Vrúcne poprosila sirotu, aby jej prepáčila všetko zlé, čo jej vykonala. Ela, ktorá mala dobré srdce, jej ochotne odpustila. Podelila sa so svojím bohatstvom, s macochou i jej dcérou. Od tej doby si v gazdovstve pomáhali a žili spolu šťastne, no najmä spokojne.